Víš, co padlo piče more, co tu tato těba, Teď už tak letajú pred ksichtem, že ich iba žužleš furt. No hej. Nic ináč nedokážeš furt iba koštovať si uši, že mňam, to je dobré, čo koštujú. Nevíš, kdo tu má uši jak loter plachty, Igore. No ty sa nehozývaj, ty si ich vyvešávaš na pradelnej šňúri, lebo ak máš furt ožužlené z Ja noci. si drvnu zajtra, more, počkaj to. Co zajtra? Co chce zajtra? Zajtra si chceš ty uši ostrihať, alebo co? Keď si žať s ňou. Ostrihám, ale ruku ti vytrhnu od hlavy, abys nebyl taký jebu. No víš co, pádo piče more, co tu tato těba, Ježiš, ty sa neozývate, tvoje uši ti clonia aj ve výhode. No, tak tu mali biehaš na tělocviku, protože si takový krivý na fotbal, proto nevíš na tanky. No porád, však jeho tata chudák, keď ho napil normálne neviděl cez jeho ušiska sloní. A proto Igor taky jebu. No tebe jak vytahovali pri pôrode, tak tahali iba už ti tebe našla až po půl roku. No víš, tvoju mamu. Pádo piče, ty kobra suka. Zdeno, nechápu to, jak môžeš byť taký blbý. No já nechápu, jak můžeš být taký suchý, jak Monikin kokot. víš, co padlo piče more, co tu tato těba, Ježiš, ty sa neozývate, tvoje uši ti clonia aj ve výhode. No, tak tu mali biehaš na tělocviku, protože si takový krivý na fotbal, proto nevíš na tanky. A tvoja mama sa, už zase Rika na silné reči tady. No a tvoja mama si musela dať čepku na hlavu, aby ju ty tatové uši nezradili. Dano, ty to musíš nahrát. No ty sa tu neozývaj. Ty, co radši nosíš co radši máš vždycky dlouhé vlasy, hlavně ti ty uši nejsou vidět. Nemož za to, že tebia strihajú na pleše. Hej, a keď niekto na tebe fúkne, tak tebe ty uši sa tak našponujú, že ty porad letíš kilometr dozadu, hej. No, vidíš, kámo, more. Ty keď jdeš, tak si taký captavý jak Monika, A more. na záchodě nepotrebuješ ani toaleťák, stačí ti tvoje uši. Hej, Igore, měli bychom se na to častější, vypísal to Goalbox. Trala ostriané more, si takú drbu, že sa zasereš. Já to nahrávám. Bude to na YouTube. Jako, A ty jako tvoje to... uši, keď někdo zroluje, tak to vypadá jak stovky toalet. No, to vypadá, hej, no tvojej mami. No, ty furt iba na mamu a na tatu, co? Nemáš svoje uši už za Nemajú Víš, proč máš také uši, lebo ťa rodiče doma tahajú za uši, že furt No a víš, proč je ty taký suchý? Lebo keď ťa tata chytne za paže, tak ti porad nohy spadnú, lebo sú tlusté, jak Monikinka. Ináč, víš, co všeho jsem řekl? Že sú chudí, ale sú tlustí. Ja som povedal, že máš tlusté nohy, než že No, sú tlusté. dobre, a keď sú teda chudí, tak jak môžu byť aj tlustí? No taký, že celé bandiero ti spadne dole. Ty normálne cez ty tvoje uši už pomaly nečuješ, lebo ti tam ty chlupy zavadzajú. No áno, jak tebe v tom nosi tvojim, co to máš jak starý deda. Jak No. nos. Ty máš v nose také chlupy, že oni to používajú normálne jak lasa na koniu. Pádo, piče, ty kurva suchá. Zadal můj kokot, more ten. Ja? To by som musel nieť, však ty uši to slonia. A keď štíš, tak sa vždycky oštíš, lebo si ho nenájdeš.